A, počuť ma? Sme nezlúčili mikrofón, takže budem sa snažiť teda dúfať a modliť sa, že ma počujete. A keď nie, že možno je to dobré, aby ste ma nemuseli počúvať, ale ďakujem, som veľmi rada. Netreba, tam je len tá jedna fotka, takže... Ja sa rýchlo predstavím. Čaute, volám sa Celeste, ahojte pre tých, ktorí nie ste moji rovesníci, tak dobrý deň. Všetky tie veci, ktoré sa povedali, tak som veľmi hrdá, že boli povedané, ale je to asi aj zbytočné, lebo dneska som tu preto, lebo som mladý človek tiež, ktorý nejakým spôsobom sa náhodne, aj keď poviečne nenáhodne, našla v biznise, ktorá je netypická, veľmi verejná. Ja už od detstva som spievala, chodila som na hodiny spevu a tak ďalej, taký ten klasický konzervatorský príbeh, s tým, že v 15 som stretla, v 15 a 16 z nich som stretla troch ľudí, ktorí mi úplne zmenili život. Jeden z nich sa volal Martin Šrámek, je to producent v Bratislave. Poznáte Primetime pesničku od Majka Spirita? Áno, tak chalani, nehrajte sa, viem, že to poznáte. Poznáte pesničku Run, Run, Run od takej americkej namyslenej spevačky? Poznáte ju? Je ju strašne, nemám rada, ona strašne zle spieva. A má hnusnú najmäčšinu. Ale tento producent tvorí, alebo spoločne tvorí tieto pesničky, ktoré vy teraz momentálne možno nie každý z vás, ale veľa z vás počúva. A ja som ho stretla, keď som mala 15 rokov. Prišla som s mojou maminou do štúdia, lebo nás tam pozval, a aby sme sa dohodli, že a chcel zistiť, či viem spievať a či by sa oplatilo so mnou spolupracovať. Tak ja veľmi nervózna som prišla do štúdia takto, ako chcela. Dobrý deň, volám sa Sele s mojou hnusnou, otrasnou slovenčinou. S tým, že s mojou mamou, ktorá tam stála takto, to pozerala každú chvíľku, lebo najstrašia prvá dcera dávala si pozor, veľký pozor. Potom nás nechala, aby sme spoločne začali spolupracovať nad niečom. My sme sa porozprávali o tvorbe, o kontextu, textu, melodickej linky. A povedal mi jednu veľmi zaujímavú vec. Povedal mi, že Celeste, keď budeš chcieť, tak budeš. Neukončil tú vetu. Povedal, keď budeš chcieť, tak budeš. A ja, že a čo budem? No ja neviem, povedal. Neviem, čo z teba bude. A preto namiesto inteligentného, schopného človeka stojím ja tu na pódiu dneska. Takže vlastne to bol taký ten môj začiatok. Druhý človek tu sedí momentálne v tejto sále. Tento druhý človek je zaujímavé, ako sme sa my stretli, začali spolupracovať, lebo on ma vôbec neriešil. Som bola nezaujímavá puberťačka, ktorá súťažila v Superstar. Nikto nechcel so mnou spolupracovať, nikto ma nemal záujem o nejakej Američanky, ktorá je z Bratislavy a spieva, no a čo? A tento pán tak na začiatku, nie že by ma nemal rád, ale neriešil ma, nebola som podstatná vec. A povedal mi on sám, vybavoval, ináč predstavím ho, to je Lumie Maty, on sedí za nami. Je to človek, ktorý veľmi dlho na Slovensku, ale neviem, jak dlho, potom by som prezradil, koľko má rokov a potom by sa som o týždeň nerozprával. Ale je to človek, ktorý už veľmi dlho robí s veľa známymi ľuďmi na československom trhu, ak to môžem tak stručne nazvať, v rámci showbiznisu, takže hudobne, herci a tak ďalej. Hlavne robí booking a management pre muzikantov spevákov. On organizoval akciu, tuším, že v Trenčine to bolo, organizoval akciu so svojou agentúrou a pozvali tam mňa, ako mnohých iných ľudí, aby som tam vystupovala. Ja som bola len jedna v rade veľa ľudí. Medzi klaunom, ktorý robil s rukami balónmi a medzi nejakým detským zborom som spievala, ak sa nemýlim. Prišla som tam, zaspievala som nervózna, nešťastná, lebo som spievala v obchodnom centre a som stala takto na pódiu a maximálne sa na mňa pozerali dvaja ľudia. A všetci len prechádzali okolo, lebo však keď idete do nákupného centra, nejdete na koncert, idete nakupovať, sadnúť si, dať si kávu a tak ďalej. A moja mama so mnou šla na koncert. Sadli sme si potom s Lumírom a s jeho kolegom spolu v kaviarni a začali sme sa rozprávať, len tak, ďakoval za to, že sme prišli, my sme ďakovali za tú možnosť, išli sme domov. Ja celú cestu domov som plakala, revala a sťažovala sa mojej mamine. Ja už toto nechcem robiť, ona nikdy nebude spevačka, nič zo mňa nebude. O 6 mesiacov neskôr
Lumiro je oficiálne zobral na starosti ako spevačka pod jeho agentúrou a my spolu už robíme tento rok 6 rokov spolu. Pointa tohto všetkého kecania je, treba si uvedomiť, že tie vaše slabosti a tie vaše najslabšie chvíľky, ktoré máte, práve vtedy, keď si neveríte vôbec, alebo si myslíte, že sa mýlite vo všetkom, alebo niekto vás o to presvedčí, lebo to sa tiež môže stať, je práve vtedy, keď so svojou osobnosťou môžete začarovať druhých. A vy si to ani nevšimnete. Treba si uvedomovať to, že napriek tomu, že veľakrát sa nám zdá, že máme zlý deň, alebo nám niekto robí zle, alebo nevieme niečo, alebo nie sme najlepší a vždycky bude niekto, ktorý to robí lepšie, vyzerá lepšie, v podstate je celý lepší, to neznamená, že my nie sme takisto schopní urobiť to isté. Pridám taký posledný príbeh. Veľa vecí sa stali, to sme aj spomínali na začiatku, ďakujem. Čo sa potom stalo po tých rokoch, ak som spolupracovala s týmto ľuďmi? Stretla som potom takého ďalšieho človeka a on mi tiež zmenil život takým netradičným spôsobom. Poznáte toho pána na fotke? A kto to je? Donald Trump. Veľmi charizmatický pán. Pred 3 rokmi som mala tú príležitosť, alebo tú možnosť, sa stretnúť s Mr. Trumpom cez organizáciu, teda cez fond, ktorý sa volal Fund Anything. Furt to existuje, furt to funguje. Je to crowdfunding organizácia. Viete, čo znamená crowdfunding? Viete všetci? Je to pohode, keď neviete, ale aby sme si to vysvetlili. Je to nejaká stránka alebo nejaký portál, kde sa môže podporovať my, napríklad je nejaký projekt, človek zavesí ten projekt. Ukáže, napíše, o čom je ten projekt a pýta si od obyčajných ľudí, ako sme my, ktorí sedia za počítačom, aby sme to podporili. A môžeme si vybrať, čo chceme, môžeme poslať euro, 50 eur, 500 eur, 5000 eur, ako je nám vhodné, alebo ako sa nám zdá vhodné. Takže cez takýto projekt som sa dostala k Donaldovi Trumpovi, lebo on organizoval, alebo teda založil jeden z týchto takých portálov a on každý pár mesiacov si vyberával 3-4 projekty, ktoré chcel podporovať. A mňa si vybral ako jeden z tých prvých. Prišli sme do New Yorku, veľké halo, zobudila som sa o 5 ráno, aby ma naličila maskerka, obliekla a tak ďalej. Išli sme do Trump Towers, ktorá je celá vyrobená jak z nejakého horror filmu z 80-tych rokov. Vysoká väža budova, celá zlata, vnútrinové cené, tak steny zo zlata, tak namalované, strašne, tak gíčové to vyzeralo. Prišli sme tam a tam stojí Donald Trump. Vlasy ma ozajstné, ináč, fakt. Videla som ich takto naživo. Sú ozajstné. Stála som tam a podal mi symbolický kufor, ktorý bol plný $25,000. A on cez moderatorku a cez organizátorov povedali, nech sa páči, tieto peniaze sú pre teba, aby si išla do života, aby si zaplatila niektoré veci vo svojej kariére, aby si investovala do svojho života. No ja v 17-18 úplne hotová z toho. 3 roky neskôr, teda 2,5 roky neskôr, začal kandidovať za amerického prezidenta. A tu musím zastaviť, lebo musím vysvetliť 3 rýchle veci. Viete pôvodne môj pôvod? Viete, odkiaľ ja pôvodne som? Iránčan. Presne tak. Ja som pol Američanka, môj otcino je Američan, a moja mama je Iránčanka, Ruska, ktorá vyrastala v Anglicku a Švajčiarsku. Ja viem, stay with me, držte sa, hej? A ja som vyrastala v Bratislave skoro celý život. Takže ja som bola zvyknutá na európsky život. Som vyrastala v krajine, kde som ja mala tú slobodu byť sama sebou, byť polocudzinka, byť Američanka, nemať dokonalú slovenčinu a tak ďalej. Ale moja mama prišla z krajiny, kde to nebolo povolené. A doteraz sú tam zákazy v rámci ženských práv, v rámci cudzincov, v rámci viery a tak ďalej. Ona s mojou babičkou momentálne žijú v Amerike. Moja mama a moja babička. A tento Mr. Trump kandiduje za prezidenta a jeden z vied, ktorý hovoril počas propagácií, hovoril, že všetci Iránčania sú zodpovední za terorizmus vo svete. Nepovedal islám v tej vete, nepovedal konkrétna skupina ľudí, povedal všetky Iránčania na svete. Vie niekto, aká populácia Iránčanov na svete? Ja tiež nie, takže v pohode. Ale strašne veľa. Skrátim to.
Ja som tie peniaze už dávno míňala, tých 25 tisíc dolárov, lebo však dal mi ich, investovali sme do albumov, fotenie, nahrávanie, natáčanie a tak ďalej. Showbiznis to je veľa. 3 roky neskôr, takisto pracujem, makám, veci sa zmenili, vyrastla som, trošku som pribrala, čo už. A stala sa taká vec, že som s rodičmi sedela, teda s maminou, s babičkou, s otcinou, sme sedeli v Amerike, v obývaku pozerali sme správy, jak tento pán, Mr. Trump, toto hovorí do mikrofónu pred tisícmi ľuďmi. A videla som ten strach u mojej maminy a u mojej babičky. Keby sa on stal prezidentom, tak čo sa im stane? Mal šťastie, že môžu možno odísť, alebo vrátiť sa tu, alebo presťahovať sa niekam inam. Ale nie každý človek má túto finančnú slobodu, alebo švajčiarske občianstvo, alebo rodinu, ktorá býva v Európe niekde, kde sa môžu skryť, alebo odísť a znovu začať ten život. Veľa týchto ľudí toto nemá. Takže z princípu som si povedal, že ja s týmto človekom nechcem byť spojený. Ale už som. Som spolu na fotke. Som spolu na fotke. A podal mi obrovský kufor peňazí. Takže čo teraz? Vymažem všetky fotky z Google? To nejde. Nejde to proste. Maximálne z Facebooku. Vymažem ho z Instagrama, už ho nebudem sledovať ďalej. Takže som sa rozhodla, že jediný spôsob, ako sa odpojiť od takého človeka, ktorý je úplne proti tomu, nielen proti tomu, aká som a čo ja hovorím, aké sú moje názory, ale môj genetický pôvod, ktorý nemá skoro nič spoločné s tým, ako sa ja v dnešnej dobe v mojom živote chovám, ako sa správam druhým, mňa a celú moju rodinu a tisíce ďalších ľudí chce odsudzovať. Tak ako som to urobila, povedala som, sadla som si s maminou, ktorá so mnou manažuje moje finančné stavy, moju firmu a tak ďalej. Mami, musíme vrátiť tie peniaze. A ona na mňa, čo ti hrabe? 25 tisíc dolárov, to je náhodou 19 tisíc eur. To je, aj keď som spevačka, aj keď to vyzerá v showbiznise, že to je málo, je to strašne veľa. Je to obrovská suma. Rozhodla som sa, a to nehovorím, aby som sa chválila, vrátili sme tie peniaze. Obrovská diera na účte, ale vrátili sme tie peniaze zo svojich, čo ja zarábam z toho, že hrám, vystupujem a tak ďalej. Len preto, lebo som vedela, že ja nemôžem s takýmto človekom byť spojený. Nielen pre seba a nielen pre svoju rodinu, ale pre každého človeka, ktorý je iný a je súdený len preto, lebo je iný. Takisto ako ja som bola ako malá, takisto ako moja mama, takisto ako moja babička a tak ďalej a tak ďalej. A určite nie je z niektorí z vás to poznáte. Nemusí to byť cudzinec, aby bol súdený za to, že je iný. Podstata toho je, že vaše nevýhody a vaše slabosti sa môžu otočiť. Môžete si ich vy využiť a nastaviť tak, aby bolo vašou oporou, aby vás to posunulo ďalej. Je to vaša sila. Niekedy, pozrite sa na to. Keď pôjdete dneska domov vo všetkých týchto príhovoroch, ja viem, je to dlhé, je to strašne veľa informácií. Ale keď pôjdete dneska domov, tak myslíte na to, že čo mám podobné a rovnako ostatní a čo mám iné. A čo mi vadí a čo mi nevadí na sebe a na druhých. A povedať si, že nemôžem zabudnúť na to, že moje slabosti sú niekedy moje obrovské najväčšie sily. To je všetko. Ďakujem veľmi pekne.